zavolať, lebo tým, že nejsem polovník, tak... A tak to nie je problém sa tam nejakým spôsobom navolovať. Nie, ale už to nie je ono, takže mám tam i sama. To je jedna vec a druhá vec možno, že aj... No... Tu nás tu stále... Dobre, to sa nie je. Ja to mám. Harmonicky. Áno.